Čaute, tu je Georgia, vítajte pri ďalšom randomáči. Asi sa pýtate, že kde to som, že čo toto za nástroje. Som v dielni, tu som ešte nikdy netočil inak, taká premiéra, teda dúfam, že som tu netočil. Ne, netočil, to by som si pamätal. Sem väčšinou len oco chodieva, keď niečo robí, opravuje, ja mu keď tak len pomôcť prídem. A dnes som tu z toho dôvodu, že idem vyfúkať toto čudo. Je tu strašne veľa prachu, pozrite. Pozrite sa na to. To všetko idem vyfúkať. Mnohí z vás asi používajú vysavače, lenže my máme kompresor a vzduchovú pištoľ, tak to je účinnejšie. Takže ideme na to. Máte to live, teda ja tu mám live, vy to nebudete mať live. No to je jedno, ideme na to, aha. Vidíte to? Vidíte to? Ty kokos, to je prachu. A táto grafika, ľudia, ja si to potom vyčistím. Fuj, normálne idem preč, jak to smrdí ten prach. No smrdí. Nepríjemné to je v nose. Ľudia, hrám si kotko a začalo mi to nejako glitchovať. Normálne nejaké tvary mi tam geometrické, normálne som si geometriu zopakoval, že aha, toto je trojuholník, toto štvorec. Potom to bolo v rôznych farbách, rúžová, modrá, zelená, neviem, všetky farby tam boli. A normálne, ty kokso, sa obávam, že mi odchádza grafika. Tak ja normálne, že no ty kokos, tak veľmi dobré načasovanie, veľmi dobré. Jednoducho tento počítač, ten má už tak série vám poviem, úplne, pretože keby viete, čo sa s ním robí. Normálne ja zapnem počítač, chvíľu ide, sekne to, reštartne sa. Dobre, potom idem zase. Potom sa len tak reštartuje, ono toto stále robí, ja nechápem, asi tu je už všetko odidené, procesor asi odchádza, ja neviem, ale pokiaľ to fachčí, tak je dobre. Sa trochu obávam o budúcnosť, že či budem môcť točiť videá, keď toto tu už zomrie. Ja neviem, čo bude, ľudia. Modlím sa každý deň, že nech ešte vydrží do príchodu notebooku, nech to vydrží, lebo ja neviem, čo budem robiť. To ani strihať dedem budem môcť. Jedine, no keby natáčam randomáče, tak jedine cez sestrin ten mini notebook, lenže tam viete, tam by sekal aj Minecraft, tam aj mini budú sekať, ja neviem. Ale tak, no zatiaľ to slúži, asi to idem vyfúkať, pretože, neviem, či som to povedal, divne to hučí už. Kokso to normálne, jak zapnem počítač, tak to keby nejaký Airbus alebo Boeing štartoval. Takže tak, inak v tejto dielni som aj rozmýšľal, že keby som mal notebook, tak by som sem prišiel niekedy točiť. Možno cez deň, ale hlavne v noci by som sem nejaký hororček prišiel natočiť, keby boli všetci vnútri, aby som bol tu pekne. A vlastne je to aj garáž, no. Tu by malo byť niekedy auto. Moje, áno, si kúpim, ne? Ale nie. Auto kedy budem mať, fakt neviem. Dobre, takže takto som vás chcel informovať a ukázať, ako funguje vzduchová pištoľ, kto ste nevedeli, ale podľa mňa ste všetci vedeli. Tak si to idem vyfúkať a snáď to trošku pomôže, snáď to nebude hučať. A grafika dúfam, že ešte vydrží, lebo mňa picne, ľudia, mňa picne. O všetkom budem informovať samozrejme na fanpage na Facebooku. Kto tam ešte nemáte like, tak tam bežte a dajte like, pretože tam pridávam všetké infošky. Hádžem tam linky na videá hneď jak výjdu. Takže tak. Inak neviem, či som vám ukazoval, aha, tu mám, tu je taká babeta. Možno raz na ne budem jazdiť, uvidíme. Dobre, asi by som to už ukončil. Tak ak sa vám tento randomáč páčil, tak tam môžete šmarnúť lajčik a užívajte si dník a modlite sa za môj počítač, prosím ľudia, snáď mi to pomôže, snáď to aj počítaču pomôže. Musí to ešte vydržať, lebo to bude koniec sveta. Niekto tu Susedajte. No to je asi trošku hlucha, takže ma nepočuje dobre. Tak je asi najvyšší čas to ukončiť. Takže majte sa. Ahoj.